Nechceš založiť zahrádku a udelať YouTube kanál? Piestujeme s restem? Koko, to je dobrý nápad. Radšej by si niekomu honil, alebo ty by si bol honený chlapom. Nebudem sa takto veciach baviť, chalani, dobre? Hoci ktorú z tých vecí povieš, tak si za kokota chápeš? Hoci ktorú. Nebajte sa tý kokot. Ja vám hovorím, ja nemysujem. To je normálne neskutočné. Čo strela to hit? Čo strela to hit? Kurva! A tieto rajčiny priehľadné, čo predávajú v Kauflande. Normálne ten, čo to naloží do toho regálu, tí kovotkové, čo tam behajú, tak ti hovorím, že by som mi to oplieskal o hlavu, že čo im to vôbec dávajú do tých regálov jebaných. Chat, niečo vám musím ukázať. Nemôže byť. What the fuck are you doing? Shut up! Pičen, to biele by som chcel ukradnúť. Ale kým tam prídem, tak asi týždeň to trvá. Mám 4 traky a to plenky. Á! Ty kokot skurvený. Jebol som krávu, vyjebana mi skočila do oného. No. Čo? Odjebala mi auto. Kráva? Ja som v nejakom... Náši bolo, keby niekto z mojich... Keď dám tabulátor! Konečne. Ešte na monstri vypo... Vieš, ako som mohol dať hlavu, on po mne ani nestrelal a ja som si mačkal tabulá... 25 musím byť? To dám dnes, keby chcem. 6v6 teda, pardon. Paladin's time, nemám to sám.